Nielen výsledek, ale boli tam ako veľmi dobré momenty a po tých 5 gólov sme si samozrejme vytvorili ďalšie šance. Chceli sme tú záťaž rozdeliť vlastne medzi všetkých hráčov a tým, že vlastne tom počtovo tú 20 nemáme, tak sme tam ešte vlastne pozvali hráčov z juniorky a vlastne zobrali sme ten zápas. Samozrejme, chceli sme hrať na výsledek, chceli sme hrať dobre, ale hlavne sme chceli, aby hrali polčas. To som avizoval to, že podívame sa na to, pretože samozrejme videl som na podzim zápasy, vychádzali sme vlastne z tohto zostavenia ďalej a uvidíme, či sa budeme trošku venovať možná aj inému rozostaveniu v Turecku a samozrejme hráči to majú zažité, takže dá sa to používať dál. Tak samozrejme poznám manšaft ako a myslím si, že jak som hovoril, to mužstvo má svoju kvalitu a je výborné to, že sú tu hráči, ktorí samozrejme už niekde boli, jak je raz, ktorí ako niekde boli, ako niečo videli. Pak samozrejme tie hráči ako Poznák, zase Železník, ktorí zase tiež boli niekde a sa vrátili späť. Takže to je jedna obrovská výhoda a je to mužstvo, ktoré samozrejme si myslím, že má potenciál sa potom ďalej zlepšovať. Tak zatím nikto ale vieme, že samozrejme kader je trošičku užší a pracujeme na tom, takže uvidíme, jak to všetko dopadne. Tak určite by sme chceli stopera priniesť, pretože máme malo alternatív, pokiaľ sa samozrejme hráči zrania karty, takže tam sme dosť úzky v tomto. No a uvidíme potom ešte, kam by sme ešte jedno hráča priniesli. Dneska ma prekvapili aj tí mladí hráči, ktorí mali Džafič, dneska hral výborne tam na tej osmičke, rozdával tie balóny, bol tam, Slamena hral výborne z druhej strany na osmičke, takže ako uvidíme, chce to viacej času, aby zase sme sa nenechali uchlácholiť jedným zápasom, chce to viacej času sa na to podívať.